Tak je to taký krásny pocit, že v podstate človek, kde poprvýkrát spieval svoje prvé koncerty v Kešmarku, síce nebolo to v tomto drevenom kostolíku, ale v bazílike. Takže sa zase vracia po niekoľkých rokoch a že môže si tak zrekapitulizovať, že čo všetko v podstate sa za tie roky stalo a kam sa človek posunul, čo všetko spieval. Takže je to taký krásny moment zase byť nejako doma a mať taký pocit, možno ako na Silvestra, keď sa človek tak pozrie na ten celý čas, čo bol medzi. Tak ja v podstate pochádzam 9 kilometrov odtiaľto z malej dedinky v Tvarožnej a tam som denne hrávala na orgáne. Už od svojich 11 rokov, takže v podstate skôr ten kostolík tam je môjim takým rodným pracoviskom, by som povedala. Išla som študovať cirkevnú hudbu na konzervatórium do Banskej Bystrice a popri tom sme mali teda mať aj vedľajší predmet, spev. A to vyučoval práve v tom čase mladý operný spevák Šimon Cvitok, ktorý momentálne spieva v divadle v Banskej Bystrici a je aj teda tým operným šéfom tam. A on ma tak pomaličky začal ťahať na tú opernú stranu. A myslím, po dvoch rokoch som zmenila teda hlavný odbor cirkevnej hudby na operný spev. Takže ste si operu zamilovali. Mhm, hneď na prvýkrát, keď som ju videla poprvýkrát tam. Tak ja by som povedala, že hlavne dôležité je chcieť, dôležité je na sebe každodenne pracovať a dôležité je po každom páde vstať, lebo tých pádov je v živote strašne veľa. Keď to človek vzdá, tak sa nikam dopredu neposunie. A v podstate až potom, ako padol a vstal, tak vedel, že práve ten pád ho naučil, aby sa zase vyhol niektorým iným veciam. Takže ja si myslím, že najdôležitejšie je to, aby človek robil to, čo má rád, išiel ďalej sa svojim cieľom v takom tempe, aké mu dá svoje telo, alebo teda aké možnosti a hlavne veriť na to, že bude mať šťastie. Bolo veľa pádov, bolo veľa slz, ale bolo aj veľa radosti a veľa dôvery v to, že sa mi to podarí. Tak ja si cením hlavne to, že vôbec môžem robiť takúto prácu. A nie som človek, ktorý povie, že keď som spievala v Berlíne alebo v Pekingu, tak to sú moje najväčšie úspechy. Ja si myslím, že najväčšie úspechy sú práve tie predstavenia, keď človek dojal niekoho, keď človek možno niekomu aj pomohol, kto je v hľadisku, keď ho nejakým spôsobom teda sa ho nejako dotkol emocionálne. A ako spevák to častokrát ani nevieme, že kedy sa to stane. Takže nechcem povedať, že ktoré predstavenie bolo najlepšie. Mám taký pocit, že si vážim každé, takisto aj dnešný koncert. Tak ja si myslím, že človek by mal byť veľmi vďačný za to, čo má. A máme byť vďační za to, že sme zdraví, aspoň tí, ktorí sú zdraví. A nikdy človek nevie, čo sa môže stať. Tak prečo by sme nemali pomôcť niekomu inému? Ono je to tak, že tým, ktorým pomôžeme, majú z toho veľkú radosť. Ale aj tí, ktorí pomáhajú, majú veľkú radosť.